Ja si uvedomujem, že nasledujúcu správu môžete brať aj mierne, ako teda mierne poplašnú, ale budem iba citovať, naozaj. V kampani sa chystám prejsť celé Slovensko, vyhlásil predseda HZDS. Okrem toho, že prejde celú republiku, pán Mečiar sa chystá použiť aj svoju starú dobrú zbraň, tak ako v roku 1994 aj teraz chce ísť do kampane s predvolebnou pesničkou. Zatiaľ ju ešte nemá, lebo prvé dva návrhy sa mu nepáčili. Ja už mám začiatok. Ešte by som doplnil ten výrok, mal by povedať, v kampani sa chystám prejsť celé Slovensko krížom krážom. A začiatok tej piesne by bol taký, že zbor, ak ešte teda niekto zostal v tej strane, tak tí by zaspievali text Kam idete, kampane, a Mečiar by podal do volebnej kampane. Ja mám taký návrh, že doteraz, keď pán Mečiar zo svojho Melody Boys spievali, tak každá pesnička nakoniec sa ukázalo, že pravý opak je pravda. Keď spievali už žiaden svár pred voľbami, tak po voľbách hneď bol svár. Každý sa s každým rozvadil. A keď spieval Idem od vás, idem od vás, ešte to ani nedospievala, už bol nazad. Teraz taká pesnička by mohla byť, že by mu, jemu zaspievala jeho hudobná skupina Prídi ty šuhajko ráno k nám a pravý opak by sa vyplnil. Ale ja si tiež myslím, že na čo vymýšľať, čo už je vymyslené, veď tá pesnička S pánom Bohom idem od vás, veď to do toho by sme sa mohli zapojiť všetci, on by z pódia idem od vás a my dole pod pódium, chvála Bohu ide od nás, takto by sme si skvele mohli zamotovať. No, ja refren. Si myslím, že to má aj svoje tzv. Rácio, ja si myslím, že nielen trénuje spev, nech sa dobre rozospieva, lebo po voľbách sa bude živiť už iba spevom.